Na prelome mesiacov jún a júl sa naše mesto na chvíľu stalo motorkárskym hniezdom. Kvôli 3. ročníku festivalu motorkárskych filmov k nám dorazili motorkári z rôznych kútov, aby si pozreli snímky z celého sveta alebo vyskúšali vystavené tátoše. Širšiemu publiku tak festival ponúkol možnosť nazrieť do ich lákavého sveta. Je výborné, keď človek zažije tú skúsenosť poznávania na sedle motocykla. V ňom je ukrytý symbol slobody a presne takej tej cestovateľskej skúsenosti. A pre mňa osobne je toto veľmi obohacujúce pre dlhé mesiace, keď sa vrátim napríklad z expedície. 18 filmov na festivale bolo pestrou prehliadkou vnímania sveta zo sedla motorky, so všetkým, čo to so sebou prináša. Počas 4 dní vládla v meste neformálna atmosféra plná burácania motorov či vetra vo vlasoch. Za tie 3 roky môžem odsledovať a potvrdiť akú stúpajúcu úroveň filmov. Že už to nie je len o rýchlych motorkách, ale že sa to potvrdilo ako festival, ktorý je omnoho všeplatnejší a má presah viac k univerzálnejšiemu divákovi. To znamená to, že zrazu do popredia sa tlačí viacej príbeh, osud, otvorenie vlastne filozofie alebo vysvetlenie filozofie, čo žijú vlastne títo ľudia na tých motorkách. Z môjho pohľadu prekvapivo tá úroveň ma teda naozaj prekvapila v tom zmysle, že tých filmov je dosť, že sú zaujímavé a že sú mnohé z nich, naozaj mnohé, veľmi dobre urobené. Ukazuje sa, že tí motorkári sú normálni ľudia, citliví ľudia, ktorí sú schopní vidieť všetko, čo môže nejakú hodnotu mať a vedia to prečítať a vedia k tomu zaujať nejaký postoj. A to je veľmi dôležité. Lepšia kvalita ponúknutých filmov však sťažila situáciu porodcom, pre ktorých nebolo ľahké vybrať víťaza v kategóriách najlepší cestopisný film, najlepší športový film, najlepší slovenský film a tiež Grand Prix za najlepší film festivalu. Tá sila výpovede môže byť dosiahnutá rôznymi nástrojmi. Môže byť dosiahnutá možno menej kvalitnejšou kamerou, ale úžasným ľudským prístupom. A tým, že proste sa podarí zachytiť nejaké autentické veci, alebo môže byť významne ovplyvnená práve tým, že je ten film urobený aj remeselne veľmi dobre. Čiže to rozhodovanie je vždy subjektívna vec každého porodcu. Aj tvorcovia motorkárskych filmov chcú prostredníctvom nich priniesť určitý odkaz. I want to say with this movie, hey people, travel in this area not only to the west, to France and Italy, always the same. Try to go in that eastern country because there are so nice people, nice areas, nice streets to motorcycle and a little adventure. Na festival prišiel predstaviť osobne svoj film aj francúzsky režisér Benjamin Tobler. Jeho emotívna snímka o jazdcovi menom Marc Ristori, ktorý kvôli nehode ostal na vozíčku, najsilnejšie zapôsobila na divákov, pretože tí jej dali najviac hlasov. A tak Benjamin odchádzal z Ružomberka s cenou diváka. Fais-moi marcher, promets-moi que tu me feras marcher, promets-moi que tu me feras marcher et tout. Puis là, tout le monde essayait de me dire tranquille, Marc, tranquille, c'est peut-être pas ça, tranquille, tranquille, tranquille.
Arrivé à l'hôpital, il y a une personne, je connais pas le visage, jamais vu, jamais fait gaffe, quoi, qui me dit écoutez monsieur, cette heure vous ne marcherez plus. The public prize is the second best prize because I don't do a film for a jury or for a commission. I do a film for the public, so it's a beautiful recompense, a prize for my film. Je trouve que j'étais triste qu'on ait les deux. Les deux paraplégiques. The green plastic watering can for a fake Chinese rubber plant and a fake plastic girl. She bought from a rubber man in a town full of rubber plants to get rid of itself. The world's around. I want to say that my film is not only a film on the motorcycle, about the motorcycle for the bikers. My film is touch everyone, big patient. So when you have a big problem in your life, you can take your patient and go straight to the future. Tretí ročník festivalu motorkárskych filmov však nebol len o sedení v kine. Organizátori ponúkli aj exkluzívnu besedu s účastníkmi najnáročnejšieho motoristického preteku na svete, Dakaru. V uliciach boli vystavené motorky od takmer všetkých výrobcov. Odvážnejší si na nich mohli vyskúšať jazdu okolo Liptova. Najväčší rozruch s vôňou spálených gún však spôsobili kaskadéri z Nitry v Street Fighter Show. Tento štýl jazdenia mi dáva presne ten adrenalín, čo ja potrebujem. Čo obnáša taká príprava na takéto jazdenie? Mnoho tréningov, takže týždenne 3-krát minimálne treba trénovať a nech to má človek z ruky a hlavne keď sa jazdí na takýchto úzkých priestoroch, aby to bolo bezpečné, aby to neohrozovalo tých divákov, takže mnoho tréningu. A samozrejme je v tom aj kus adrenalínu a taký dobrý pocit, že človek niečo dokáže viac ako iný možno. Nie je jednoduché sa dopatrať informáciám na začiatku a proste človek musí také tie začiatočnícke všelijaké také vedľajšie slepé uličky prekonať, také kroky vedľa, ale na niečo príde a sám som sa učil väčšinou, to bola najväčšia chyba moja, že som na všetko prichádzal sám, to dlho trvá, lepšie keď niekto pomáha, kto ako už to vie trošku, no takže. Ale vydržal som a som tu, dneska už mi to môžem povedať, že trocha ide.
každý nový prvok, ktorý neviem a ktorý je kvázi taký ako nebezpečnejší, tak že by tam mohlo prísť nejakému vážnejšiemu pádu, tak áno, vtedy je strach určite. Vy ste dnes tuším aj spadli, nie? Áno, dneska sa mi darilo. Ale divákom sa to páčilo, lebo na to čakajú, takže možno ich to aj trochu potešilo. Taká škoda, radosť je tiež dobrá. A nestalo sa vám nič? Nie som v pohode úplne. Jazdiť ako kaskader sa nedá na hociakej motorke. Tie, ktoré sa predviedli v Ružomberku, boli špeciálne upravené. Také základné, zmenený prevod, rozeté reťaze, padacie rámy, predné brzdy sú inak robené, zadné sú inak robené. Mazanie v rámci motora, ako v tých zákonoch, aby motorka mazala, je tam dosť upravené. Ako sa vám to páčilo? No, fajn, super. Nebáli ste sa? No, nie. To starý motorkár. Ja som chodil dlhé roky na motorke. Som mal 350-ku aj sajtku a deti som vozil. Tak ma to baví doteraz. Bolo to perfektné, mohlo by to byť aj častejšie, každý rok. Paráda. Videli ste už niečo také? Ešte nie. Tebe sa páčilo? Perfektné to bolo. Úžasné, ešte som nikdy také nezažil a bolo to veľmi pekne. Páčilo sa mi. A vieš o tom, že je to v rámci festivalu motorkárskych filmov? Ja som tu tiež na motorke. Som prezlečený síce, ale som tu na motorke tiež. A odkiaľ si? Ja od Levoče, z Kuriman. Videli ste niečo také už? V televízore. A aké je to naživo? Fantázia, nedá sa to opísať. Čo sa ti najviac páčilo? Oheň. A nebál si sa? Nie. A chcel by si byť aj tým motorkárom? Áno. Spokojní boli diváci, potešili sa aj tí, čo poslali svoje snímky na festival. Mně se to líbí, jakože já sám se považuji jako za nadšence, trošku blázna, že prostě jsem udělal něco takového, stejně jako s Liborem a jsem rád, když vidím, že takovéhle blázně jsou i jinde a dělají takovéhle akce, který jako podpořejí ty věci, no, takže určitě pozitivní dojem z toho. Myslím, že je dobré, že tieto veci sa tu dejú, že ten festival je v uliciach a že by sa možno vedel ďalej veľmi zaujímavým spôsobom rozvíjať. Že počas tých dní, keď ten festival je tu, tak vlastne ten Ružomberok by mal byť tým mestom motorkárov a tých motoristických akcií. To by bolo hrozne fajn.